pani Maja. Veľmi rada vás opäť vidím u nás v Pesničkách z kasína. Vítajte ešte raz. Ďakujem pekne. Ďakujem. Pani Maja, Pálko Kubica v úvode spomína vaše rodné mesto partizánske. A ja by som rada vedela, aké spomienky vás viažu s ním. A na čo si tak prvé dokážete spomenúť, keď sa povie rodné mesto partizánske? Ja veľmi rada spomínam na mesto partizánske. My sme ako časť Šimonovaní, vlastne my sme boli základ partizánskeho. A tadia preteká rieka Nitra a je tam val. A po tomto vale sme sa my prechádzali aj ako študenti, učili sme sa. Tá rieka mala ohromné čaro pre nás. A partizánske ako také bolo vždy usporiadané mesto. Tam zostala stopa po Baťovi, lebo tam boli tie mladé ženy, mladí muži. Ja som to ešte tak okrajovo zachytila. Tam bola taká disciplína, krásne oblečení, v rovnakých rovnošatách. Domy rovnaké, ulice upravené. Čiže to mesto malo svoju dušu, malo svoje čaro a napokon aj oni na mňa celkom nezabudli, lebo dostala som ako čestné občianstvo alebo také nejaké vyznamenanie tohoto druhu minulý rok. Tak som bola veľmi potešená, že sa toto udialo, lebo viete, človek nerád je, keď nezanechá stopu. A ak zanecháte tú stopu ešte povedzme v tom pozitívnom slova zmysle, tak potom človek ľahko zaspáva a zobudza sa aj s krásnou spomienkou. Viem, že pred pár dňami ste mali krásny večer určite, Schlager Show, ak to správne teda vyslovujem. A mňa by zaujímalo, keď ste sa vrátili domov, aký to bol pocit? Ako, mohli ste zaspať, alebo ste ešte dlho boli v nejakej tej príjemnej eufórii? Nie, nikdy nemôžem zaspať po takejto veľkej nahrávke. Jednak preto, že je to pre mňa úžasný pocit, keď vidím tú plnú sálu a ešte viac ma to naplňa, keď vidím tie usmiaté tváre publika. Lebo nech si hovoria neprajníci, čo chcú. Jeden je fakt. Prinášame veľkému množstvu divákov kus radosti, možno aj kus lásky, možno aj kus takého porozumenia alebo radosti zo stretnutí. A to pri tých verejných nahrávkach cítim. Napríklad aj tie moje texty sú inšpirované týmto faktom, že ľudia už nám prejavujú istý vzťah. A preto sa snažím, aby moje texty neboli len bez lásky, neboli bez romantiky, lebo viem, že toto každý človek v sebe takú túžbu istú má. A teraz som sa dočítala, že aj Dalaj Lama povedal jednu takú veľmi múdru vetu, že človek bol stvorený, aby bol milovaný. A koľkým ľuďom sa to nepodarí. Takže aspoň týmto spôsobom, tou pesničkou, tým textom, a keď je tento text podporený ešte peknou melódiou, tak určite dostáva ľudí do takej polohy alfy. A táto alfa potom ovplyvňuje priaznivo všetko ostatné v človeku. Takže prečo by niekto mal byť proti tomu, že takéto niečo, myslím, televízia existuje, že robí veľkému počtu ľudí radosť, tak nech sa nad tým povznesú, že nie je možno taká kvalita ako u mnohých iných kanálov. Áno, aj u nás by bola vyššia kvalita, keby sme na to mali peniaze. Ale nás nikto ako televíziu nepodporuje. Takže to, že môžeme aspoň týmto spôsobom ľuďom dávať to, čo v nás je, je veľká vďaka aj pánu Peterkovi. Samozrejme, že súhlasím aj ja s vami. A ja verím, že diváci to pochopia. Tí, ktorí to pochopia, chcú pochopiť, to pochopia. No, že tí, ktorí nechcú, no darmo je, tak to jednoznačne to sa nedá s tým nič urobiť a musíme to tak brať, ale každopádne určite vaše piesne sú balzam na dušu a presne ako ste povedali, v každej je takmer láska, je tam niečo krásne, prečo sa oplatí žiť.
Áno, lebo človek nikdy nemá tých pozitívnych pocitov dosť. Život nebýva až taký ohľaduplný, nebýva až taký, že nás chráni pred zlým. Niekedy nás tak vypacká, že sa človek dlho nemôže z toho spamätať. A potom príde pekná pesnička, alebo si pustíte len takú hudbu, relax, a človek naozaj sa zotaví. Vážení priatelia, ak máte náhodou v tejto chvíli práve teraz také pocity, že ste smutní, že ste ubolení, že ste nešťastní, nech sa páči. Ja vám ponúkam ďalšie skladby pani Máji Velšicovej, ktorej v tejto chvíli veľmi pekne ďakujem za rozhovor a budeme pokračovať vašou hudbou. Ďakujem pekne. Milí priatelia, nech sa páči pani Mája pre vás. No, priatelia, a budem pokračovať ďalej piesňou, ktorá je takisto trošku vážna a dala som si záležať, aby texty, ktoré vám spievam, mali aj svoj obsah a aby ten obsah zasiahol aspoň každého z vás.